Keď začneme tým bežným koncovým používateľom, tak samozrejme tam to úplne najzákladnejšie je, že treba sa riadiť zdravým rozumom. To samozrejme je častokrát najťažšie dodržať. Človek by mal veľmi rozvážne konať, či už pri browsovaní a klikaní, ale takisto pri tom, že ako si napríklad uloží heslá a podobne. Keby sme išli nejak od toho najobecnejšieho, najprv sa zamyslím nad tým, že kde chcem, v akom prostredí s tou technológiou narábať. Inými slovami, či je bezpečné okolie. Či niekto napríklad, keď používam mobilný telefón alebo používam počítač, či je to v práci, či niekto nemôže vidieť napríklad, ako zadávam prístupové heslo. Jedna z vecí. Keď mám teda istotu, že teda OK, prostredie v poriadku, ďalšie na rade by malo byť zariadenie, či je bezpečné. Poznám ho, používam ho iba ja, má k nemu prístup niekto iný, ak áno, dôverujem mu, ak nie, je rozdelený nejak logicky potom ten priestor v rámci toho zariadenia. Pokiaľ je toto zase splnené, môžem zariadeniu dôverovať. Ďalším krokom je sieť, do ktorej sa to zariadenie pripája. Takže pokiaľ ja aj mám svoj povedzme mobilný telefón, ale pripájam sa k nejakému nezabezpečenému alebo proste iba mne neznámemu prístupovému bodu, tak len veľmi ťažko môžem z istotou povedať, či na tom komunikačnom kanáli nesedí niekto tretí a nepočúva a nesnaží sa nejakým spôsobom možno, že aj prelomiť šifrovanie, ktoré používa ten zabezpečený kanál. Ak je toto zase zabezpečené, tak potom prichádza na rad akoby tá softvérová úroveň alebo to softvérové vybavenie. A tam v podstate sa to dá rozdeliť na dve oblasti zase. Prvá je veci, ktoré dokážem si nejak ja ako človek svojimi zmyslami pokryť, takže či už je to kontrola linkov, na ktoré klikám, či je to kontrola, či vytváram zabezpečené pripojenie, keď sa pripájam napríklad nejakému tomu internet bankingu alebo do firemnej infraštruktúry, takže vizuálna kontrola napríklad certifikátov, či sú platné, či tá strana, s ktorou komunikujem na druhej strane, skutočne tá, s ktorou som pôvodne zamýšľal komunikovať. Či už sú to návyky také, že používam heslá unikátne pre každú službu, aspoň teda minimálne pre každú dôležitú službu. Či si tieto heslá niekam ukladám, či šifrujem dáta, ktoré potenciálne môžu znamenať veľkú stratu, či už pre mňa, alebo pre moju spoločnosť v prípade ich odsúdenia. Či naletím nejakému častokrát veľmi lacnému pokusu o vylákanie nejakých dôležitých informácií alebo o presmerovanie mojich aktivít niekam inám. To je tá prvá oblasť, ktorou každý človek má do istej miery čo dočinenia a vie ju nejakým spôsobom ovplyvniť. A tá druhá sú veci, ktoré aj keby som bol akokoľvek zdatný, či už sa to týka programovania alebo technológie ako takej, tak proste s myslami svojimi to nie som schopný pokryť. Tam nastupujú systémy automatizované, ktoré sa to na tých nižších úrovniach sa o to postarajú za mňa. Takže nejaké antivírové riešenie, prípadne nejaké iné detekčné systémy, prípadne nejaké automatické zálohovanie a podobne. Takže to je taká tá bežná hygiena, ktorú by mal každý používateľ technológie dodržiavať.